Chcem vám odprezentovať exkluzívny pozemok vyše 4700 m2 v časti Benahavis. Samotný pozemok je v kopcovitom teréne, kde jednotlivé výladomy, ktoré tu budú postavené, tak budú postupne pod sebou. Pričom využijeme aj tento skalnatý výbežok, na ktorom bude jednotlivé domy po stranách. A zároveň tým pádom si nebudú tieniť navzájom a budú mať samostatný vlastný výhľad. Je tu aj susediaci pozemok, jedna veľká vila, ktorá zároveň dokresluje celý tento raz tejto urbanizáciou Monte Mayor, kde sú tu obrovské samostatne stojace vily za niekoľko miliónov eur vlastnými bazénami a niekoľko podlažné. Taktiež sú postavené na týchto kopcovitých terénoch, podobne ako bude vystavený tento náš pozemok. Celá tá časť má kontrolovaný vstup s recepciou a s SBS-kou. Vzdialenie tam Stredozemné more s plážami, ktoré sú zhruba 9 km od tohto pozemku. Zároveň tieto susedné vily sú vo veľmi atraktívnom prevedení s vlastnými bazénami a s neskutočnými výhľadmi. Jednotlivé ulice tu majú pouličné osvetlenie, majú tu samostatné chodníky, a samozrejme aj vodovodný prívod a je tu aj centralizovaná kanalizácia. Toto je výhľad na pozemok z hora, kde vidíte potom, aké má smerovanie. Je to zhruba na juh až juhozápad. To znamená, že počas celého dňa je osvetlený, je vlastne tam vidieť až západ slnka. Ako môžete vidieť aj na susedných pozemkoch a susedných projektoch, ktoré sú tu realizované, sú naozaj exkluzívne a v hodnotách niekoľko miliónov eur, čo je zaujímavé pre náš pozemok a pre naše výladomy, ktoré tým pádom budú postupne získavať tiež na hodnote, nakoľko sme vybrali veľmi atraktívnu lokalitu a veľmi zaujímavý pozemok.